Už od roku 1993 udeľuje prestížny britský časopis literárny cenu za najhorší popis sexu v beletrii. Presnejšie ide o mimoriadne trápny opis sexuálnych scén v inak hodnotnom románe. Tento rok cenu získal Francúz Didier Decouen za zobrazenie sexu vo svojej knihe Úrad pre záhrady a rybníky, už kde tam ten sex, no to je jedno, ktorý sa odohráva v Japonsku pred 1000 rokmi. A teraz inkriminovaná stať. Priznám sa, že to nebude ľahké mi ani prečítať, ale citát je citát, hej? Jasne. Tak idem to dáko prečítať. Katsuro začal stonať a pod látkou kimona mu v mieste pohlavia vyrástla akási guča. Miyuki ju popadla, mačkala a drvila. Pôsobením dotykov sa Katsurove guľky a jeho klarinet zliali v jednu hmotu, prelievajúcu sa pod láskajúcou rukou. Miyuki mala pocit, že v ruke drží opičku schúlenú do klbka. Koniec citátu. Prepáčte, je to citát z knihy, ktorá vyšla. To je... No ja neviem, neviem, čo je na tom zlé. Literárne, nemá to literárnu... Jedine mi vadí meno Katsuro. Ešte dalo by sa vyčítať aj slovo popadla. To je dosť zlý preklad do slovenčiny. Tak čo ja viem, aj tá opička schulená do klopka, ja neviem. No. Žiačka mojej mami, ktorá bola také mdlej inteligencie, otehotnela. A keďže bola tínedžerka, tak prišli vyšetrovať, kto je to urobil, kde je to urobila. Tak. A ona povedala, no bola som v stane a prišiel tam jeden chlap a strašne plakal, že mu ukradli nohavice i trenírky. A že sa strašne hanbí, že či by si ho mohol skovať, tak som sa uľútila. To je druhé miesto. By si získala... To je tiež dobré, ale toto naozaj neviem. Ešte k tomu určite Katsuro bol nejaký z filharmónie, lebo jeho klarinet zliali v jednu hmotu. No tak teraz bez klarinetu ťažko koncertuje. Ja aj prepáčte, to prišlo niečo, tak som to videla nejako v duchu.